On mi dáva niečo extrémne, niečo úžasné. To je nejaký úžasný človek. Toto ste počuli v minulom dieli, ale dneska to aj uvidíte. No tak si to poďme ukázať. On mi dáva niečo extrémne, niečo úžasné. To je nejaký úžasný človek. Yes. Tak. Myslím. Myslím práve, že skúsime to zdvihnúť. Pozrite sa. 9 miliónov mg. To není normálne. To je človek, to je blázon. Ha, ha. No, tak akože ja som zrový. Ja už môžem aj toto najťažšie. A to ešte 12 miliónov omg. Takýchto ja ľudí zbožňujem. Teraz raz buchnem do tohto. A už môžem do všetkých týchto. Aha, to je VIP, sorry. Ha! To už mne, to ma už nikto neporazí. Musím mu... X... Very... Very... Tak... Omg, to je proste úžasný človek. No teraz som si dal toto. A už môžem aj to najťažšie. Ha! No dobre, ideme poraziť nejakého z tohto mafiána. Tak, toto... Mafia bossa, no. To bude na jednu šotu. Aha. No tak, no to pardon, no. Ja nepotrebujem už nič. Ha, to je proste aký obry. A ja. A čo by si rád? Ideš až do ďalšieho tohto destinácie. Aha, dve... Ten chlapík, ten mi fakt akože pomohol. Climb, epic, super. Ideme si equipnúť najlepších petov, equip. A to je proste easy. Keď už sme u toho, dajte like a odber, aby sa mi ľahšie vyhrávalo. Ono to po mne chce 15 tisíc vinov. Nechce toto trochu v moc. Boha, to je také nudné. Moment, autofight. Champion. No tak sa pozrieme. Aha. To je nejaké moc OP, ne? Ono to dáva nejaký absolútny... reach, to je jitter click. To je auto clicker. To není OP. To není nejaké úžasné. Akože ja sa nechcem nejako štvať, ale... Ale... Ježiši, ono je to reálne autokliker. Fakt. Ha. Úžasné, no. Je tu je nejaký event. Ok, ja by som z toho vyskočil rád. Ok, spin. Ok. Čo je to za event? Nemôžem tam ísť akože s niekým. O ježiši, čo ja robím? Ale ten... To je proste... Omg. Oh, ten chlapík je blázon. Ale chápeš, ten človek ma ani nepretlačí. Ani to so mňou nepohne. Champion. To je trápne, no. Ale na čo sa s tým srať, aj keby som ho normálne porazil. To robím samozrejme tento podfuk len kvôli vám, aby sme sa čo najrýchlejšie dostali do ďalšieho, tej ďalšej, lokácie. No dobre, ešte jedenkrát musím vyhrať a budem mať 15 tisíc a ideme do ďalšej tejto. A to bude easy. A to stojí iba trošku tie veci. No tak ideme poraziť, kde je final boss? Unak je final boss, ideme poraziť final bossa. Pozrite, aké to... Čo? Whata? Nič. To není nič pre mňa. Ježiši, to strašne dlho trvá.
Tak. Equipněme toto. A kolko to chce po mně Bčok? 40. To je strašně veľa. Kolko se mi nechce farmiť. Tak se jdeme... Je enchanting table z Minecraftu. Jdeme se pozrieť, na které z vás mám. Mám jedině na toto. Já jsem dostal legendary. Ale není toto najväčšie. Tak. Jo, a to není ani väčšie jako toto. Dobré. Akože... Mne to teraz pôjde strašne všetko to farmenie pomaly preto, lebo mne stačí len klikať a nič viac No, čo mi dá tento chlapík? Ja mu dám. Čo? Prečo mi všetci chcú dať také dobré veci? Akce, počkaj, toto ti môžem dať. Čo ti môžem ešte dať? Toto všetko. Nič viac. To je pre mňa maxim... Nie, chlapec! Neurobíš to tak doma, tak nič, no. Nie, ja mám dokonca aj dvojitú silu. Ha! A toto pribúda jak nič. To musím priznať. A ešte keď zapnem jitter click. Autotrain, biceps. Aha. Autotrain. Toto pôjde proste. Aha. Tak to ešte, pardon, chvíľočku musím ísť potrejniť. Čo viem, potrejníme bicepsy, dobre. A tak to ide jak nič. Že by som popri tom mohol mlátiť do toho vaku. A bude to. Urobíme si tu pár kolečiek. Potom si zabúchame na tento. Tak aby sme mali 4000. Teraz samozrejme klikám ja a nie ten robot. To by bolo ináč ľahké. Aha. Za to si môžem kúpiť tamto jedno vajíčko. Ale ja si radšej našetrím na to predposledné vajíčko. Ešte raz to skúsim a potom sa pozriem, ako to pôjde tomu autofighteru. Teraz samozrejme robím ja, to vidíte, že sa tá myška strašne kýve. Yes. No a teraz autofighter a vyskúšame to s týmto. No. Aha, tak my si, vieš čo, našetríme si na to za 2 milióny. S týmto a to bude, vieš čo, ja si idem odskočiť pre vodu. Som späť a máme 2 milióny. Ja nechápem, tunak za Robuxy si môžete vpravo kúpiť autoklikera. A máte tu free autofightera, ktorý funguje ako autokliker. Máme si najviac toto. Mythic. Ek vypneme si najlepších petov. Nechápem, on mi to chce predať len tak. Ale niečo mi vraví, že... To bude úžasné. Budeme mať dvoch opí takýchto bossov v môjom inventári. Len za pár šupov ako... toto vystrihne. Yes. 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 Ešte napíšem Tix. No a teraz ideme si raz buchnúť do tohto. A nie je to zase taký... A je to veľký rozdiel, je to veľký rozdiel. Je to jak píla. Koľko musím mať vinou do tamtoho ďalšieho? Počkaj, tu ďalšie není? Aha. Tak trošku si dáme to na 10 000.
Tak. Zbehneme pred posilovacie toto. A som zrevý, za koľko teraz porazím toho doktora. Ja... OK. Dobre, našetríme si na 2 milióny. Ťuk. Rýchlo Ečko. Poď. Dúfam, že počujete to úžasné kliták. Á, máme 2 milióny, máme 2 milióny. Jajajajaj, poď, porazený. Tak, 2 milióny. A bežíme si kúpiť Peta. Boom, o, legendary, ale stále nie je ten najlepší. Á, to je smutné. Dáme všetko na 20 tisíc. Dobre, dáme všetko na 20 tisíc. A potom pôjdeme... dok. Dostal som nejakého tohto. Ježiši. Pec. Ó, dobré. Mám dobrého peta. Toto bude rýchlo na 20 tisícke. Jedno na 20 tisícke. OK. Bicep power máme na 20 tisícke. A už iba hand strength na 20 tisíc. A aj hand strength na 20 tisícke. No a ideme skúsiť poraziť tohto bosíka. A zapínam jitterkli. Držím sa, ale... nejde to. Ale on dokonca má menej než ja toho. Teraz sa ani nesnažím. Počkaj, ja skúsim dať autofightera. A uvidíme, či to bude lepšie. No tak to ani náhodou. Dobre, tak všetko ideme pozdvihnúť. Ne. Všetko ideme pozdvihnúť na... 20 tisíc, 30 tisíc. Ježiši. OK, mám všetko na 30 tisícke a skúšam sa tomu botovi sporovať, ale moc mi to nejde. No dobre, nechám sa. No a teraz to skúsime urobiť tohto Ragebota, teda tomu autofighterovi. On sa celkom drží a vyzerá, že sa posúva. Vyzerá, že sa posúva, môžem mu ešte pomôcť? No, nemôžem mu asi pomôcť, ale aj tak budem klikať, aby som si to s ním odpracovával. A poď a dostaň mi moje viny! Pfú. Znova nie. Tak. Jo, a ja to vidím, že si kúpim ešte jednu tamtú za 2 mega. A vypracujeme na 40 bečok. Tak aby sme mali... Proste easy, no. Aj keď to, čo som teraz práve povedal, som vám slúbil, ale povedal som to a moje slovo nie vždy úplne platí. Takže dúfam, že ste si toto videjko užili a zase u nejakého ďalšieho videa dajte like a odber a zase u nejakého ďalšieho videa. Takže čau!